Ahojte. Rád by som vám predstavil našu ďalšiu nadstavu služieb pre našich klientov. O čo konkrétne ide? Klient nám dal takúto požiadavku. Chcel by si kúpiť nejaký byt vhodný, ktorý by potom mohol ďalej prenajímať. Takže to bola úloha číslo 1 pre nás. Ten byt sme relatívne rýchlo našli. Čo bol potom ďalší háčik, ktorý sme museli vyriešiť, bol, že ten byt nebol ready to go. To znamená, že nebol v takom stave, aby sme ho vedeli hneď ponúkať na prenajom. Takže využili sme našu dvornú homestagingovú agentúru pripojadsvojbyt.sk, aby nám spravili kompletný redesign tohoto bytu. A dnes by som vám chcel teda ukázať, ako sa nám to podarilo. Poďte sa pozrieť.